Akože by som neprišla gazdina. Veď u nich sa stal zo mňa človek. Doma som chodila hladná, bosá. U nich som dostala čižmy. Aj výslužku, ako sa patrí. Tak, veru, ja som ďačná. Tak už to bude lepšie. No, tak. Tak, dobre. Zabehla som aj na ostredky, či sa rekudačo nezmenilo. Ale nič. Všetko po starom. My sa máme tiež dobre. Martin? Môj muž krýva, lebo bol vyoperovaný. Ale ináč je to dobrý chlap. Nepije. Nefajčí. Aj zarobiť vie. No čo? Dom sme už vyplatili, kravičku si uchovali. Jesť, chvala Bohu, máme čo. Už. Dobre nám je, veru. O dieťati nič nehovoríš, Marusa. A Vary som nespomenula? A hlava moja sprostá. Dieťa odišlo. Odišlo. Dávno je to. Už som aj zabudla. Vary som sa cestou od nich na voze dajako vytriasla. No tak odišlo. A deti nie sú vždy šťastie. Nás bolo 8. Ako myši. Otec sa na nás zodral, matka vyskla. Ďakujem pekne. Žena po pôrode vždy ostarne. Ako aj ich nehodno spomenúť. Tak, veru. Ha, už je tu. U nás bude Pavlinke dobre. Budeme ako matka. Veď, a ja som si už v živote kadečo prestála, nie? My s mužom spávame v komore alebo na šope. Ale ona bude spať v izbe v bielých perinách. V tých, čo som si u vás vyslúžila. Tak. No a keď pán Boh požehná, aj dojka sa u nás nájde. Mnoho detí mrie hlady a z nečistoty. Niejedna chodí s naliatými prsami. Nož rada pridojčí. Ak teda pán Boh požehná. A oni nech sa neboja. Čo skoro sa im vráti. A dieťa zatiaľ môže ostať u nás, hm? Hádam sa, daj ako dojednáme. Veď hej. Dojednáme. Tak ja pôjdem. A dobre sa tu mávajte, gazdina. Počkám vonku. Bože môj. Prečo ma takto trestáš? Čím som sa previnila, že musím znášať také rany? Mama, odpusť mi. Odpusť mi to. Koľko ich ešte bude, Bože môj? Čo sa ja po nociach nachodím, kým nahonovím trocha trunku. Pre živnosť. A všade plno vojska. A bú, čo im pod ruku príde.
A bez náhrady. Priaga je to. Len vy, gazda, nebedákajte. Z jednej slamenice 4 zarobíte. A či ja varí pre seba? Pre dceru. To som sa v živote nadrel. Ona musí inak. Už ale Marusa, si to ty? Ale si sa vypáštila, avari by som ťa ani nespoznala. Boli sme v meste trochu plátna predať. A tak sme sa zastavili, reku, ako sa majú gazdovia. A Pavlinka sa hneď vychytila, že ide k nám. A na dlho, Matúš? Kým sa jej muž vráti z lágru? V horách je teraz bezpečnejšie. Veru tak. Tak len dobre opatrím, Marusa, lebo je to dobré dievča. Veď si ju aj opatrím. Netrasia ich veľmi, Pavlinka? Nie. S kým sa im to pošťastilo? No, ale nech pokojne povedia, viem udržať tajnosť. Nemusia sa báť. Musel to byť takto tunajší, keď to aj pred otcom zakrývajú. Keď nechcú, nech nepovedia. Ja by som im vedela poradiť. Prečo nič nejedia, Pavlinka? Veď sa mi strácajú pred očami. Nemôžem. No, ale nech to pekne zjedia. Teraz musia poslúchať. Sú na mojej starosti. Vedia? Vidím, že sa s tým len babrú. Idú už spať. Ešte je skoro, nechce sa mi spať. No, len nech sa nepriečia. V ich stave nie na dodych. Cítia už dačo? Musia byť rozumná. Veď už nie sú decko. A snažia sa zaspať. Marusa, ale ja nemôžem byť sama. Nemusia sa tu ničoho báť. Keď si porobím, čo treba, tak prídem ich pozrieť. Thank you.
Marusa, čo sa stalo? Nestarajú sa. Idú spať, ale už aj. Lebo ešte čosi utršia. Čo robí tvoj muž, Marusa? Nič, čo sa pritrafí. Stále je doma, nikam nechodí. Keď nevládze na nohu. Bije ťa? Belko? Ten by ani kuraťu neublížil. Aj oni chcú vedieť, kto tu v noci tak kričal, však. Pani Richtárka z Maši. Splietla sa s nejakým oficierom, tak prišla sem. A na čo? Na čo, na čo? Aby jej Martin pomohol. Ale ako? Ako? Zobrali jej to. A basta. Už nebudú, však? No. No čo im je? Hádam, nie sú taká... Chúlostivá. Mama o tom vie? Nie. A na čo? A čo to robia, Pavlinka? Oh, Bože, mám tam veci. Prines mi ich. Idem preč. Kam? Len nech sa upokoja. Domov. Idem domov. Hneď teraz. A čo, decko? Idem domov. Na to zabudli? Čo povedia mužovi, až sa im vráti? Nemám muža. Nemám. A čo otec? Mama. Na nich nepomyslia? Veď by tú hanbu neprežili. A ľudia? Kam sa potom s Kanghartom podejú? No tak, Pavlinka, musia byť rozumná. Tam, kde si nesmú všímať. No, veď, ich sa to netýka. Treba nám dá požiť. Veď sa len pozrú okolo seba, koľko je všade biedy. Veď aj... Im by sme mohli dáko pomôcť. Na čo sa majú takto trápiť? Nie. Nie. Nechaj ma. Nechaj ma. Pavlinka. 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 Čo mi tu zjapete? Potrebujem sa vyspať. Thank you.
bojať. Radšej poďme. Vám, že s tým utekáte, ženičky. Veď vás to tak kde vyvali do garátu. Počkajte, my vám s tým pomôžeme. Na to by ťa bolo, zbojničisko. Chudáka okradnúť. Sám si choď nabrať. Len sa už toľko nestrachujte o tie vaše haraburdy. Nám ich nie je treba. No čo sa toľko okúňate? Hýbajte na kus reči. A odkiaľ vládenci? Z Talianskej. Súkali to do nás ako besní. Tak sme sa radšej pobrali. A ďaleko? Po najbližšiu krčmu. Nahore, Hron. Potešia aj sa. Potešia. Ale komu nepríde? No za čo? Mojmu ani na vojnu nebolo treba. Zabil ho doma, hore. Veď tak. Domov nič nesiete? Zišlo by sa. A čo? Holý život je málo? Veď my sme si tiež svoje pretrpeli. Ťahaj. A ešte tejto zimy pretrpíme. Len vyčkajte, čo skoro sa časy obrátia. A toto? To ste kde vybrali, čo? Necháš to na pokoji. V meste dáky pánsky dom vyvrátili. I len čo zostalo? Reku, nenecháme to vyznať. Ukáž. No nie? A? Richtár ti posiela písmo. Úradne. A čo je to? Napádali túto podpísať. Radšej by som čosi radosný. Zomrel na tyfus. V zajateckom tábore v Omsku. To je všetko. Chudák Tanítour. Možno je tak lepšie. Lepšie? Bol to tvoj muž. Som len úprimná. Veď si už ani nepamätám, ako vyzeral. 4 roky je veľa. Prečo ste sa len brali? Do smrti si to budem vyčítať. Ale mama, keď on tak veľmi chcel, tak veľmi, to som ho mala nechať odísť len tak?
Bože môj, čo len s nami bude? Čo nás ešte čaká? Pôjdeme preč. Veď aj otec hovoril, že keď skončí vojna, predáme to tu a odídeme do mesta. Budeme tam všetci. Všetci. Pred sebou neutečieš. Tu u vás to je nič. Mali by ste vidieť, čo sa po svete robí. Ten, kto má, ten sa trasie, aby o všetko neprišiel, a? U nás nie je ničoho. Všetko vojna zobral. Všade sa nájde voľajaký pavúk. Len sa treba trošku poobzerať. A toto? Daj varí nič? Tu varí nie je bohatstva? Našlo by sa. A koľko? Tu je! No čo je? Chlapi, píte! Je z vašich mozolov. My si už len sami zaplatíme. Počuli ste? Oni si vraj radšej sami zaplatia. Veď ich už nechaj, áno. Čo skoro sa im vrátia vojaci. A tí tu už narobia poriadky. Poriadky? Aké poriadky? Všetkých pavúkov povešať. Také poriadky. Už sa dosť nacicali. A čo naše polia? Vraj nám ich poberú. Koľko ich máte, otec? Pre kravu a pár barancov. O to sa vy nebojíte. Nech dá ten, čo má veľa. Veď vy ste chudáci. Kto má, nech dá tým, čo nemajú. No nie. Nože podaj, pripijeme si. Len smelo, vojak. Smelo. Dám aj posledné. Veď sa nám patrí podeliť sa. Hoci sami biedu trieme. Tu som vám prichystal čosi pod zub. Aj na cestu. No. Na čo som ja celý život drhol? No na čo? Nestačila vojna. Teraz si príde hociaká lomba a všetko poberie. Čo som sa len naskýňal, natrápil. V krčme, na poli, vo fabrike. Teraz to ide dolu vodou. A spravodlivosti sa nedovoláš. Všetko je hore nohami. Nič si so sebou nezoberieš. Kam by som odnášal? Tam. Potom je všetko márnosť. Woo-hoo!
Dokedy chceš ešte takto hrdlačiť? Nebolo toho už dosť? A čo? Mali ma už dávať do starého železa. Chcel si ísť do mesta, až skončí vojna. Tak na čo čakáme? No eba. Netreba sa náhliť. Časy sú neisté. Zo dňa na deň je inak. A drahota. Ale krčma, chvála Bohu, vynáša. A ešte len bude. A viac ako inokedy. Riechom by bolo teraz ju predávať. Ty ju nikdy nepredáš. Nikdy. Neodídeš odtiaľto, ani keď sa tu utrápim ako mama. Na čo sú jej všetky tvoje peniaze? Čo z nich mala? Čo mala zo života? Čuš! Už ani slovo! Ešte ti je prívčas hovoriť o živote. Musí niekto sedieť. A teraz tam budú sedieť pán Slávy. To ako náš starý pán rektor. Že ten pil ako dúha. Pán Bohu daj väčšinu slávu. Aleba. To sú iní páni. Tí sa nebali priečiť ani Maďarom. Hej, ale povráva sa, že by mali prísť Česi. Nech prídu. Úradov je dosť. Tak si ich dáko podelia. Tu bolo na čase urobiť poriadok. Mnohí cez vojnu narádsky rozumí. Tak čo, Mišo, čo je nové? Už je to tu, chlapi. Už idú. Ráno sa vraj strieľa vo podkozím vrchom. A to nie je ďaleko. A ktorí? Česi? Maďari, bolševici. Odjuhuj!
Ondro! Čo sa robí? Vojáci! Češi prišli! Chcú sa zložiť v škole! Pane Bože! Česi! To si ty, otec? Nespíš? Sú tu vojaci. Pýtajú kľúče od školy. Kde ich máš? A čo tam chcú? Ešte som nezbalila Langové veci. Tak sa rýchlo obleč a zajde tam s nimi. Tak teda, aby nám to spolu dobre vychádzalo. Ako inač. To sa vie. Na zdravie. Slivovička.
je tu. Dobrý večer. Milostivá paní, promiňte, že jsme vás okradli o váš drahocený spánek, ale tolik jsme od vás opravdu ani nechtěli. Páně. Ale já ochotně. Je tam jistě neporiadok. Dlouho jsem tam nebyla. Je tu prach. A dusno. Bude to tu třeba upratať. To není třeba, milostivá paní, na to je pucák. Bude to v pořádku, pane setníku? Můžete odejít. Dovolíte? Děkujem. Děkujem. Prepáčte, můžem? Zaujímavé. Odkiaľ se to tu vzalo? Manžel rád kreslil. Je v tom něco? Charakter krajiny vystihol celkom presne. Asi takto nejako som si pamätal Slovensko. Moja matka pochádza z Turca. Prichádzam sem teda skoro ako domov. A toto, ak sa nemýlim, ste vy? Pán manžel má talent. Kreslil ma po pamäti. Dovolíte? Keď to tu dáme trochu dohromady a prečistíme od bolševikov, rád by som sa s ním osobně zoznámil. Už sa vrátil z frontu? Nie. Zomrel v zajatí. Prepáčte, mi naozaj veľmi ľúto. Už je to dávno. Pošlem vám periny a bielizeň. To nie je nutné, madam. Bol by to až príliš veľký komfort pre vojaka. Postačí mi deka. Ako inokedy. Aj tak ste nám preukázali veľkú láskavosť. Máme strechu nad hlavou, takže čo potrebujeme viac? Mám ti něco koupit? Pavlinka, ty chceš jíst takto? Prečo nie, je horúco. Priskoro odkladáš smutok, dcera moja. Prešiel pol rok. Tak chceš něco? Dúfala som, že potom všetko budeš mať viac pokory. Ale ty si sa vôbec nezmenila. Mám sa pokoriť ako ty? Tak to by si chcela? Veď už ani z postele nezlezieš. To radšej umriem. Choď preč. Choď preč. Tadiano, sina, tadiano.
je to dobrá duša. A sám od seba. A aj mu pekne rozumiem. Milostivá pani, to je nerozvážnosť takto sama. Musím do mesta. Nie je to tak ďaleko. Inú možnosť nemám. Ako to, veď sme tu predsa my. Radi pomôžeme, len musíme vedieť ako. Nech sa páči. Zdržíte sa dlhšie? Rád vás odveziem aj späť. Nie, ďakujem, netreba. Idem len na úrad kvôli pozostalosti. Aha. Vrátim sa ešte za vidna. Prekvapujete ma, madam. Nebol by som očakával od takej krehkej ženy toľko odvahy. Potuluje sa tu po okolí ešte spústa banditov. Aj to sú len vojaci ako vy? Asi nemáte o nás dobrú mienku však. Ale prečo nie? Iba vás nepoznám. Budem vás čakať v kaviarni. Naozaj, nie treba. Trvám na tom, madam. Aspoň vám môžem poďakovať za pohostinnosť. Vždy som bol presvedčený, že ženy sú chúlostivé a vyžadujú priveľa pozornosti a ohľadov. Ťažko sa mi nadväzoval priateľský, naozaj rovnocenný vzťah. Obávam sa, že preto napokon ostanem stále sám. Asi ste ich málo poznali, pán Stotník. Priznám sa, že veľa skúseností v tomto ohľade naozaj nemám. Dlhé roky som žil iba medzi knihami. Vtlkal som si do hlavy, čo sa len dalo. Ale vojna zmenila všetko. Už 5. rok blúdim po svete. Prešiel som Rusko, Francúzsko. Zvykol som si na drsný vojenský život. Na dámy nebolo čas. Pravda, mnohé nám venujú pozornosť. Ale to nie je to pravé. Hľadám skôr bytosť krehkú a citlivú. No, žena, ak dovolíte, je živel, tajomný a nepoznateľný. To sa vám iba zdá, pán Stotník. Každá má len svoje spomienky. Aké máte vy, ak smiem byť osobný? Dobré alebo zlé? Musím odpovedať.
Desetníku hlásím, skupina maďarských zajatců. Našli jsme je v lese. Nejsou nebezpeční, kromě jednoho. Měl zbraň? Neměl nic. Ani papír, jenom tohle. Prepáčte, predviesť. Tak poď, poď. Ja? No áno, ty, poď. No, no, no. Ako sa voláte, človeče? Ondrej Marušiak, pastotník. Odkiaľ ste? Ja k nim nepatrím, pán stotník. Vraciam sa domov. Zo zajacia. Do druhej doliny. Vojna sa skončila, či nie? Tak čo odo mňa chcete? A kde máte papiere? Stratil som. Na fronte. Mm-hmm. Doma ma čaká žena. Deti. Prešiel som ku sveta, teraz keď som už doma. No povedzte, milostivá pani. A toto je čo? Ja neviem. To nie je moje. Musel mi to niekto z tamtých podstrčiť. Veď som to už vravel túto pánu Čatárovi. Odviezť a prísne strážiť. Všetkých. Rozkaz. Ale prečo? Te ne. Na to nemáte právo! Nepežuj. To nie je moje! Zažať sa, vstávať, deme. Mňa tu každý pozná! Môžete sa spýtať! Som Ondrej Marušiak! Vidíte, toto je môj vojenský chlebík. Ale pán Stotník, on hovorí pravdu. Je to Ondrej Marušiak. On si ma už asi nepamätá, ale občas chodíval k otcovi do krčmy. Ste si tým istá? Môžete sa mýliť. Áno, najprv som ho nespoznala, ale je to on. Určite je to on. Hm. Ale to je vážna vec, madam. Dostal som správu, že sa tu potulujú bolševickí vyzvedači. A tu sú presné údaje o našich postaveniach. Ale vy ho musíte prepustiť. Je to Ondrej Marušiak. Hm. Je mi ľúto, madam. Verím, že sa nemýlite, ale to na veci nič nemení. Vo vojne dokáže zvlčieť aj ten najnevinnejší baránok. To mi verte. Ale sľubujem vám, že celú vec okamžite prešetrím. Pavlinka. Stalo sa niečo? Ale nič. Som len unavená. Bolí ma hlava. Tak si choď ľahnúť. Vystačím sa aj sám. Poznáte pani Langovú? Koho? Pavlínu Langovú. Dcéru tunajšieho krčmára. Nepoznám. Ale jej otca poznáte.
Alebo nie? V živote som ho nevidel. No. Človeče, a viete aspoň, kde je tu krčma? To viem. Ťahali ma sem okolo nej. Dnu ste nikdy neboli? Nebol. Prečo sa pýtate? Ja s nimi nemám nič spoločné. Ale ona tvrdí, že vás pozná. Čo vy na to? To je nezmysel. Neviete si vymyslieť niečo iné? Tak mi teda vysvetlíte, prečo sa za vás prihovárala. Dokonca naliehala, aby som vás ich hneď prepustil. Ja neviem. Do čoho ma to chcete namočiť? Vy teda nie ste Marušiak. Kto vlastne ste? Čo je medzi ňou a vami? Nič, čo by bolo. Viete, ani neviem, ako vyzerá. Ale viete, popoludní stála vedľa mňa. Nehráte mi tu divadlo a povedzte pravdu. To je všetko nezmysel. Nezmysel? No dobre. Nákresy frontovej čiary a našich pozícií sú bezchybné. Mohol by som vás dať pokojne zastreliť ako špiona. To nie je moje. Podstrčili mi to. Ale ja mám osobný záujem prísť na koreň veci aj za cenu, že budem s vami zaobchádzať ako dôstojník s dôstojníkom. Nemusíte. Nie som dôstojník. Tá ruka nekopala zákopy. Pre koho ste to kreslili? Pre bolševikov? Ona vám pomáhala? Alebo jej otec? Nemám vám čo povedať. Aj to mi pre dnešok stačí. No. Ak nemieni využiť možnosti stanného práva, čaká vás vojenský súd. Robte si, čo chcete. Neuznávam vás. Ani vašu armádu. Ani vašu republiku. Ste pre mňa obyčajné nuly. Rovnako ako červení. Drogery. Monarchiu ste rozbili, ale Uhorsko si nedáme. Ešte sme tu. Tak je to teda. Napokon ste sa predsa len prezradili. A tak ľahko. Na špiona ste až príliš horkokrvný. Promiňte, ale musíme to tady prohlídnout. Pojďte. Vraj vám ušiel zajatec. Vy jste tady viděl něco podezřelého? Ne, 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 nič. Iba jsme počuli střelbu. Všechno pořádně prohlídnout, hoďte sebou. Kdo bydlí tady? Séra. Ale tam jistě nie je. Promiňte, mladá paní, ale měla byste si zamknout, bude to jistější. Ne,
Upozorňuji vás, jestli něco zjistíte, vaší povinnosti je to okamžitě hlásit. Je to sprostý vrah. Jdeme dál, někde být musí, Hergot. Áno. Môžeš mi dať nejaké šaty? Áno. Ale ešte sú možno tam. Počkám. Ty ma naozaj poznáš? Áno. Si János Alpár. Odkiaľ? Tancovali sme spolu, keď si rukoval. Ako sa to voláš? Pavlína Langová. Pavlína. To je možné. Dnes to mohlo skončiť zle. Môžeš sa obrátiť? Prosím. Musel tu byť v noci. Zahrabal to do hnojiska. Bože môj. Naozaj ste nič nepočuli? Ja som si ľahla, keď odišli vojaci. Spala som. Vrah nám chodí po dvore a my si pokojne spíme. Kto vie, čo tu hľadal? Radšej to spálim. Nechcem mať opletačky. Pavlinka, ty zostaň. Sadni si. Sem. Nechceš mi niečo povedať? Čo by som mala? Ty niečo tajíš. Ja to na tebe poznám. Kto to bol? Ja neviem, mama. Naozaj ťa už úplne strácam. Kde je tvoja úprimnosť? Ako chceš vychovávať svoju dcéru? Ešte aj toto si na mňa dopustil, pane. Čím si mám ešte zaťažiť svedomie, aby som došla odpustenia? Nestačil hriech. Ešte mám kryť aj krv. Pospěšte si k sakru.
Ste majiteľ krčmy? Ja. Čo sa bude páčiť, páni? Pivo, víno, ostré? V službe sa nepije, my sme tu služobne. O čo ide, páni? Vyšetrujeme vraždu stotníka. Spomínate si? Á, akože by nie, ale my nič nevieme. Pavlinka, bež obslúžiť pánov. No bež. Hovoríte aj za ženu a dcéru? Už sa ich vypytovali. A odtedy neviete nič nové? Veď by som povedal. Viem, čo je moja povinnosť. Tak pôjdeme ďalej. Chceli. Ale nedajú človeku pokoj.